too much to ask. Hrozne to hrajú. Skutočné príbehy, ozajstné ľudia, áno. Toho minule do toho hľadali na Facebooku účinkujúcich. Chceš, vybavím ti skutočný príbeh. Hej? No, ľudia na Facebooku zdieľajú informácie o očkovaniach a o imigrantoch, a to len preto, že niekto povie, že je to naozaj. Stalo sa niečo? Ani neviem. Asi som niečo fakt pokašľala. Mám ti podpísať falošné ospravedlnenky? Nie. Vieš, ako som minule odmietla to pozvanie na Stužkovú? No. Tak ten chalan je asi z toho smutný. Tak odmietnutie nie je nikdy príjemné. Veď, ale ja som to myslela v dobrom. No, zrejme tiež. Asi ho to stálo aj veľa odvahy. Majúš? Nechceš si to ešte rozmyslieť? Prinesím ti tie moje šaty. Vyskúšaš nie, si. Nie, prosím. Prosím. Iba tu si to vyskúšaj. Dobre, ale nie tie zlaté. Áno. No ale... Nie ti ich prinesiem, dobre?